כשיש מי פורקס טוניה, תן לה סלח, חזר מתונה. הקמנט של הפריחלסקה פה של האשתו. סומפרי של האשתו, מויהו דובריו קמרטה, מויהו ברצ'קה. אילנה צ'יסרה, ז'נט קוזוס פורקס טונו, כשיק זדרבים. Vás, Miško. Zdravím. Tady je vedoucí, tady je. שלום, פוזרים לבאבא. פוזרים. עדכה. עקיני. עקיני. אה, עקיני. פער הזה. מה אתה לעשות סבא, ג'יבי פה? תראה, פקטי, פארקו. נא? אי. Postoj je dobrý. No. A dá sú inka len. Reštaurácia? No. Tá. Aj si pikniky tam rozlina. He? Ale brzlinu by som si nedal teraz. Ne? A čo si? Aj, je či ty. Takže kde sa nachádzame, môžeš nám ukázať? Tu na mape. Aj sa mu kanáke. Kanáke? Aj. Tu. Dobre, ešte. Čavali, ale ja sa mám ke patrine. Á, ty bude. Sa. Telefónstvo. Záhada. Hej to páni. Po piesku sama ke patrinel. Polstvo, Milan Čísar to ovláda. Jedine. Milan Čísar, roci chlapci z Ušacu to ovládajú. Jedine. Sáleského, Vukaleské kráľovná za Peňa Milan Leáče. Starý pes. Pozem. Ale ťa nesavušila do páni. A, ale Ježiši Kriste. Fejšila do páni. Ideme tam, chcete? Tam je to šopaš, páni. Na nás pajúvať. Lebo sú deli. A druhý rok si prídeme hovoriť ti mamu buď do Folstonu, alebo do Margetu Láhov, Rekera a Vápesker. Ten Londýn mám. Na nervy mi ten Londýn ide. A Londýn tam je... Na kúpne sa je stredisko, tam ale... To je... A toto tu je relax, kde je originál relax. Daj sa cica. Daj mi štiesť. Ačivé poši, bo šaj, keď žalovať kakám, jaká.
Charlotte. Tam je na Terne. Ideme tam, braček. Takže vás pozývame. Ďalšie pokúpanie, ďalší live bude. Takže Norby Láčorov z Londýna. Moja žena. Hilda, Žanetka z Fostonu. Ahoj. Milanová žena. A tu osobne Milan Čísar. Versus. Ček, čili. Čaute. Zdravím, Beňo, Lieca, daj sa dokopy po včeračku. Kirvu! Bolo nám super, fajn. Áno, Robo, žvačky. Tak nám bolo super. Ďakujeme za všetko, čo si pre nás zrobil. A pozývame ťa aj my. Do lajfu. Do lajfu. 20.10. má moja dcera narodeniny, v oktobri. Takže... Každého pozýva. Všetky, všetci píte. Zdravíme, Beňa. Zdravíme, Beňa. A aj Reku Žigárovú takisto. Čaute. Ahoj, ahoj. Tento live venujeme vám. Jedine. Presne. Čaute.